Myslím, že v konfrontácii s najlepším mužstvom súťaží, aspoň čo sa týka bodového vyjadrenia, sme obstáli dosťou. Myslím teda v obidvoch zápasoch, aj v jesenej, aj v jarnej časti. A musí to byť povzbudení do ďalších bojov, keď budeme hrať s mužstvami o záchranu. Dneska sme hrali v rámci možností. Chýbali nám dvaja dôležití hráči v základnej zostave, tomu bola prispôsobená aj taktika v zápase, ktorá nám vychádzala do momentu vlastného gólu. To bol prvý taký nový moment, kedy zápas v podstate dobre rozohratý sme umožnili súperovi ísť do vedenia. Tým sa narušila celá v podstate základná taktika, otvorili viac priestory a dobrý súper toto využil na strane druhého gólu. Po načrtnutí zmien v základnom postavení sme v druhom polčase išli s cieľom pokúsiť sa z zápasu ešte niečo urobiť, čo nám vyšlo hneď v druhom polčasu a dali sme, myslím si, že pekných kontaktných gólov. Druhý zlomový moment v zápase nastal okolo 65. minúty, kedy myslím si, Gorica hneď pískal čistú penáltu po evidentnej ruke hráča hostí a toto sa nám stalo už viackrát, že po spornom okamihu mužstvo stratí koncentráciu a v podstate aj teraz sme dostali do 2 minút rozhodujúci gól, ktorý nalomil psychiku a zároveň teda postavil sebavedomie na stranu supera. Zase vrátim sa k tomu prvému konštatovaniu z úvodu. Musí to byť povzbudením pre zápasy s mužstvami Bardejova, Podbrezovej a Petržalky. To sú najbližšie traja súperi zo 4, s ktorými hráme a pokiaľ chceme hrať dôstojnú úlohu v tejto súťaži a naplniť cieľ, s ktorým sme sa myšli, to znamená zachovať túto súťaž pre klub aj do budúcej sezóny, tak v tých zápasoch už musíme bodovať. Určite nadštandardný výkon v dnešnom zápase podal Marek Friedrich. Hral na neobvyklom poste defenzívneho záložníka. Napriek tomu v súboji proti bývalým spoluhráčom, pretože odohral istú časť svojej kariéry v Trnave, podal nadštandardný výkon. Mrzí ma jedine jeho zbytočná žltá karta hneď v prvých 20 minútach zápasu, ktorá bola jeho štvrtou a v najbližšom zápase nám bude chýbať. Určite pochvalu si zaslúži za celú zápasovú snahu aj Maroš Zimníkoval. Žiaľ Bohu, viacerí hráči sa nepriblížili k svojmu štandardu a to super dokázal využiť.